Čo sú kryptomeny? Kryptomeny sú, nazvime to, volatilnejšie akcie, ktoré môžu slúžiť aj ako platidlo. No, ale na rozdiel od bežného platidla, kryptomeny nepodliehajú centrálnym bankám, nepodliehajú národným bankám a nepodliehajú týmito vecami. Tým pádom majú iné pravidlá. S dosť veľa nimi sa dá platiť, nie so všetkými. Najkrajším príkladom je Bitcoin, ktorý už má takú dôveru v celkovej vlastne civilizácii, že ho príjmajú aj na miesto peňazí. Nie je to tak so všetkými kryptomenami, ovšem, že pretože niektoré na rozdiel od Bitcoinu môžu slúžiť aj na vytvorenie napríklad inteligentných stránok alebo inteligentných zmluv, ale sú tu aj potom kryptomeny, ktoré sú vytvorené len na to, aby boli skrátka využité skôr hypom a marketingom, dalo by sa povedať, kde vlastne ľudia na nich investujú, pretože sa vytvorí ten emočný nátlak. Potom, keď sa vyzbiera dosť peňazí, tak správca alebo ten, ktorý tú kryptomenu vytvoril, ju skrátka zavrie s tým, že si všetky peniaze zobere. Majte sa.